nepatria medzi nás. Stojí to veľa, aby ich tam udržali. Ale koniec koncov, aspoň ich držia oddelenie od nás. Nie sú tu vítaní. Musia odísť. Kam to je jedno, len nech idú preč. Nie sú to ľudia. Strieľame iba na istotu. Vstúpte na najnebezpečnejšie miesto na Zemi, kde prežiť znamená stať sa jedným z nich. District 9. Dnes o 21.25 na Pluske.